Trochu závidíte Nemcom, je záver šampionátu, ešte sú stále v hre. Dúfate, že podobne niečo budete zažívať o rok aj vy v Bratislave a vlastne aj my všetci, aj slovenskí fanúškovia? Tak určite pre organizátorov majstrovstiev sveta je to fantastické, keď majú svoj tím vlastne v semifinále a dá sa povedať, že budú až do konca majstrovstiev sveta, lebo buď budú hrať zajtra v finále, alebo budú hrať o bronz. To znamená, že pre tých organizátorov je, dá sa povedať, skoro vypredaná hala a od začiatku vlastne Nemci potvrdzujú tými výkonmi, že je to úplne iný tým, ako bol minulý rok vo Švajčiarsku, kedy vlastne oficiálne vypadli, ale tým, že boli organizátori majstrovstiev sveta, tak zostali ďalej ako na šampionáte. Začína sa hovoriť už aj o budúcoročnom šampionáte. V Kolíne je kongres Medzinárodnej hokejovej federácie, kde šéfovia organizačného výboru pripravili prezentáciu, na čo všetko ste poukazovali a naopak na čo sa ešte pýtali delegáti kongresu. Tak každoročne na tomto kongrese, ktorý je počas majstrovstiev sveta, organizátori ďalších majstrovstiev vlastne informujú všetkých delegátov a predsedníctvo Medzinárodnej hokejovej federácie o prípravách a o posledných, dá sa povedať, veciach z organizačného výboru. My sme začali našu prezentáciu dnes v tretí deň kongresu takým krátkym filmom, ktorý máme pripravený našim prezentáciám a potom sme informovali o základných veciach, o ubytovaní, halách a všetkých prípravách, ktoré prebiehajú teraz na Slovensku. Musím povedať, že s prezentáciou, ktorá trvala 6 minút, bola veľmi výstižná a boli všetci, jak predsedníctvo, tak delegáti veľmi spokojní, čo je pre nás veľmi dôležité. Pýtali sa už aj delegáti kongresu a zástupcovia jednotlivých krajín, kde by mohli hrať, napríklad Česi, Rakúšania. Asi by privítali, keby hrali v Bratislave. Môžete to trošku naznačiť? Tak pochopiteľne o tomto budeme vedieť zajtra, keď skončia majstrovstvá sveta, ale Rakúšania, Česi a ďalšie krajiny by radi hrali v Bratislave, pretože by tam radi videli svojich fanúšikov. Hovorím, nezáleží to na nás, je to záležitosť toho, ako skončia majstrovstvá sveta, ako budú pridelené body do svetového poradia a na základe toho budú potom rozdelené skupiny do Bratislavy a do Košíc. Kde budú hrať Slováci, môžete naznačiť, alebo ešte je to tajomstvo? Takisto uvidíme, jak sa to bude v ďalších dňoch a týždňoch celé vyvíjať a podľa toho sa potom rozhodne, kde bude aj Slovensko nasadené, kde bude hrať. Čo vás čaká po návrate domov na Slovensko? V čom budete pokračovať v tých prácach s prípravou budúcoročného šampionátu? Tak dá sa povedať, že týždeň po majstrovstvách sveta zavíta na Slovensko prezident hokejovej federácie René Fázel so svojím generálnym sekretárom, ktorí sa prídu pozrieť na vlastné oči na stav príprav a celého zabezpečenia do Košíc a potom druhý deň v svojej návštevy budú v Bratislave, kde si chcú pozrieť rekonštrukciu zimného štadióna, ako vlastne napreduje a potom bude určite s nimi sedenie, kde si vlastne vyhodnotíme veci, čo ešte treba vylepšiť, čo treba ešte spraviť, tak aby naozaj 29. apríla 2011 sme mohli slávnostne otvoriť tieto majstrovstvá sveta 75. u nás.